niečo nové. A zdravíčko. Prosím. Čo hovoríš na tú poslednú? Opustili sme San Francisco. Čaká nás dlhá štreka do San Diega, presnejšie do Carlsbadu. Klima tu funguje asi jak moje nohy a nesfúklo by to ani kahanec, tak ide silno. Že myšik? Posledných 300 km a sme tam! Ako sa cítiš? Ty vole, cítim sa, keby som bol nádherejšie 8 hodín v kuse. 12 hodín sme išli 750 km, lebo všade same... 800. Lebo všade same zápchy. No ja si musím vyložiť nohu, lebo necítim si petu. Zvládli sme to, sme na hoteli, moteli, ubytovaní. A tuto kolega hneď robí welcome drink. A zdravíčko. No podaj si ten ginger do papulky. Konečne Carlsbad, no zdravé raňajky. Z toho na prekvati myslíš? Ale som zdravý už, už je lepšie. Áno. Raňajky sú za nami a ideme práve cvičiť do Adapt Movement s Felipem. Ideme sa troška ponaťahovať, skontrolujeme nožky, ako sú na tom, elektrostimuláciu. Majster Felipe a ide mi dávať elektrostimuláciu na brucho, lebo moja stabilita je tak ubohá, že keď sa postavím a zafúka, tak idem dole. A veľa vlastne spoločné moje brúško a hádam niečo to pomôže. Keď nie, tak asi sme to zvykol. A little more and after 2 minutes gonna be a little bit more intense. Big abs. Cítim sa, keby som rodil. Brucho. Are you doing? Are you bending? Yeah. Too much? No. Good. Rock and roll. This guy is gonna work out with me. What's up, man? What's it's camera. Camera? Yeah. Not holy shit! You know? I like it a lot. Ako sa ti cvičilo? Výborne, dobre to bolo. A že nemáš ísť cestie... Ježiš, noha vonku. Mať takto na nohy. Ty si špase. They go for 2200, but... 22,000. I'll give you a discount. Dneska som si vyskúšal niečo nové, sme surfovali. Je to fakt brutálne, ty kokosa. Ja som samozrejme ležal, ale musím sa stávať a teším sa z toho. Úplne skončili ruky, ledva sedím v Turecku, sedie na pláži. Aj by som to rád natočil, ale nemá nám to kto točiť, keďže sme tu dvaja s Míšom a jeden ten chalanisko, ktorý nás to učí. Čo hovoríš na tú poslednú? Super. Opúšťame San Diego, teda presnejšie Carlsbad a odchádzame na posledné dve noci do LA. Kto dohraje bicyk dneska, povedz. LA Kings, Las Vegas. Ja držím Lašakovi. A ako správni fanúšikovia musíme ísť kúpiť čo? Tie prsty, lebo keď ja prsty nemám, tak ja skon. Tieto, kde nejde? Prosím vás, aby čo? Nevadí, že točím, ahoj. Ja viem, že točíš, ale ja sa ahoj, som zvora, čau. Ahoj, čau. Aviško. Ďakujeme ti za lístky veľmi pekne. Ďakujeme ti za čo. Dobre. Vybavené, nejdeme na to. Kolovka! Kolovka!
Na včerajšom hokeji mi skončila baterka, ale absolútne to nevadí, lebo LA Kings prehralo. Tým pádom ste o nič nedošli, 5-2 to skončilo. Teraz ideme pozrieť na extrémnu atrakciu, ktorou je nápis Hollywood. Nech sa páči, hen tie dve baby, ktoré sú tam, sa už fotia na tom kameni podľa mňa hodinu. Ja som šťal v aute a oni sa stále fotia. What's good, Hollywood, party up till I throw up, but my 20... Náš dvojtýždňový pobyt sa končí. Prichádza najťažšia časť, to je balenie. Jeden kufor, druhý a všetky hentie veci, ale kúpili sme ďalší kufor, takže myslím, že by to malo byť v pohode. Dobré ráno, zbalili sme sa a odchádzame z Los Angeles na letisko. Každopádne ešte vám ukážem cestu, ako sa lieta Premium Economy, lebo od Austrian Airlines a Pelicanu sme dostali vlastne sem letenky Business Class a naspäť ideme Premium Economy, aby sme to vedeli porovnať. Takže sa teším na ten let, 12 hodinový, priamy LA do Viedne. Sme na letisku, dovezol nás type, ktorý nám pojičal auto a Miško, povedz. Ale sme radi, že sme na letisku. To bola normálne, že jazda smrti, ja som... Už videl všetko, ale naživo, aby sa mnou šoferoval Semir. Dobre, máme po kontrole, pes ma očúkal, chlap ma pochytal, prehľadal, skontroloval všetko, čo sa dalo a poslali nás, že sme... čistý. Tie píce musí byť minimálne robené na dubovom dreve. Za 50 eur dve píce. Som ešte nemal. Bola naozaj. Na bukovka. Bola dobrá napríklad. Akcia. Takže už sme v letadle, dostali sme takéto meničke na výber, že to si dáme papať. Sluchatka, takže teda budem musieť počúvať celý let. Hnedka, tu beriem samozrejme domov. Viac priestoru na nohy, čo je super pre mňa, lebo nebudú spuknuté. Na privítanou. Diesekar Paten Hrozen Bomben. Mňam. Asi najlepšie curry, čo som kedy jedol s krevetkami. Teraz momentálne sa chystáme šlápen. Dali nás aj podušky, čo je super. Ako sa ti letelo v Premium Economy. Super. Ja to hodnotím tiež veľmi pozitívne. Viac priestoru na nohy, bátožina navyše, papanica. OK. It's good. Thank you. Hotovo. Postarané obe kýmka. Hotovo?